S účinnosťou od 1. apríla začnú v ambulanciách lekárov platiť nové pravidlá pre vyberanie poplatkov a objednávanie pacientov. Zmeny nastanú na základe schválenia novely zákona o zdravotnej starostlivosti poslancami Národnej rady Slovenskej republiky. Podľa nového systému pacient v ambulancii nemá platiť poplatky za úkony súvisiace s vyšetrením, ktoré lekárom hradia poisťovne. Medzi spomínané úkony patrí vypísanie receptu alebo poukazu na zdravotnícku pomôcku, vypísanie návrhu na kúpeľnú liečbu, potvrdenie o návšteve lekára alebo výmenný lístok k špecialistovi. Asi najpodstatnejšou zmenou, ktorá sa dotkne pacientov, je zrušenie možnosti prednostného objednávania na vyšetrenie za poplatok. Pôjdem neurologovi ráno od 6 a dojdem domov večer. A keď sa objednám, tak mi to bolo lepšie. No. Mne to nevadí a ja si počkám. Ja chodím do Šali na tú endokrinológiu a mne sa to naozaj neľúbi, lebo keby som si nezaplatila a není som to prednostné, tak celý deň by som tam čakala. Mne sa to neľúbi. Ja by som si radšej tých 7 eur zaplatila. Na prednostné vyšetrenie sa väčšinou objednávali pracujúci ľudia, ktorí sa potrebovali vrátiť do práce, mamičky s deťmi, ktoré si k svojmu dieťaťu museli zohnať niekoho na opatrovanie, ale aj dôchodcovia, ktorým zdravotný stav nedovolil dlho čakať pred dverami ambulancie. Od apríla už nikto z nich túto službu nebude môcť využiť. Všetky ambulancie si budú musieť zvoliť nejaký systém, akým budú svojich pacientov manažovať. Budú ich vyšetrovať v poradí, v akom prišli, zavedú pre pacientov poradové čísla, zapisovanie poradia a podobne. Môžu pacientov samozrejme aj objednávať, ale bez poplatku, čiže objednaní nemôžu byť prednostne vybavení. U nás to bude fungovať zhruba tak, že pacient po príchode do čakárne si zoberie poradové číslo, dá sestričke kartičku poistenca a pacientov vyšetrujeme jedného za druhým podľa čísla. V našej ambulancii sme poplatky za objednávanie, ako aj prednostné vyšetrovanie pacientov nevyberali a týmto chceme uistiť našich pacientov, že poplatky za výkony neuhrádzané z verejného zdravotného poistenia zvyšovať nebudeme. U nás ani predtým, keď boli možnosti na objednanie sa za poplatok, u nás to nebolo možné, hej, vzhľadom na to, že chodí veľa pacientov a ten harmonogram časový na ten deň nám to neumožňuje, aby sme tam nechávali nejakú časovú medzeru pre toho pacienta, ktorý si zavolá a chce prísť hneď druhý deň. U nás vlastne sa dá objednať tak, že od 8:30 do tej druhej, 2:30, s tým, že teda pacient za to objednanie neplatí. Mnohí pacienti doteraz čakali v čakárňach lekárov oveľa dlhšie iba preto, že iní pacienti sa objednali a prednostné vyšetrenie si zaplatili. Tento čas sa teraz zníži, ale čakať budú musieť všetci pacienti bez ohľadu na ich zdravotný stav, pracovnú vyťaženosť alebo iné problémy. Verejnosť sa obáva, že nie všetci lekári si dokážu čas a pacientov zadeliť tak, aby vždy vybavili pacientov, ktorí v konkrétny deň navštívia ich ambulanciu. Novela zákona má aj pozitívnu stránku, ktorou je odbremenenie pacientov od niektorých spomínaných poplatkov. Naďalej však v platnosti zostávajú poplatky napríklad za potvrdenie o zdravotnej spôsobilosti na vodičské oprávnenie, zbrojný preukaz či potvrdenie o zdravotnom stave.